Je pondelok 29. apríl, začínajú krátke televízne správy. Vítajte pri sledovaní. Prezident Aleksandar Vučič sa dnes stretol s veľvyslancami južnoamerických krajín, s ktorými hovoril o rezolúcii Medzinárodný deň pamiatky a spomienky na genocídu v Srebrenici a dôsledkoch jej prípadného prijatia pre stabilitu v regióne, ale aj globálne. Hovorili aj o nových impulzoch vo vzťahu Srbska s juhoamerickými krajinami, o veľkom nevyužitom potenciálu na posilnenie hospodárskej a inej spolupráce a o posilnení strategického partnerstva na medzinárodných fórach. Našu krajinu v dňoch 7. a 8. mája úradne navštívi prezident Číny Xi Jinping, informovali dnes z kabinetu prezidenta. Prichádza na pozvanie prezidenta Srbska Aleksandra Vučiča. Xi Jinping bol naposledy v Belehrade na návšteve v roku 2016. Tohtoročný termín jeho návštevy je významný z toho dôvodu, že bude výročie bombardovania čínskeho veľvyslanectva v rámci agresie NATO. Obe strany zhodnotili srbsko-čínske vzťahy veľmi pozitívne a dúfajú v ešte pevnejšie priateľstvo. Ako uviedol hovorca ministerstva zahraničia Číny, Xi Jinping okrem Srbska navštívi aj Francúzsko a Maďarsko. V sobotu 27. apríla večer o 22:40 obecnej volebnej komisii svoju volebnú listinu Aleksandar Vučič Pazova zajtra odovzdali zástupcovia tejto listiny. Ide o koalíciu, ktorú tvoria členovia Srbskej pokrokovej strany, Socialistickej strany Srbska, Sociálno-demokratickej strany Srbska, Strany zjednotených dôchodcov, poľnohospodárov a proletárov Srbska, Srbská radikálna strana, Hnutie socialistov a Srbská strana Závetníci. Blížiace sa voľby sa týkajú výberu výborníkov do zhromaždenia obce Stará Pazova a konať sa budú 2. júna. Členovia spomínanej koalície zbierali podpisy na 3 miestach, a to v Starej Pazove, Novej Pazove a Bánovciach Dunaj, kde za krátky čas vyzbierali 788 podpisov. Od stredy 1. mája do útorka 7. mája budú voľnejšie dni, keďže sa blížia prvomájové a pravoslávne veľkonočné sviatky. 1., 2., 3., 4. a 6. mája Všeobecná služba Domu zdravia v Starej Pazove bude mať služby od 8. do 14. hodiny. 2. a 4. mája bude mať službu aj patronážna služba pre všetky novonarodené deti v čase od 8. do 14. 5. mája od 8. do 14. bude mať službu pediatria v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach. Lekárne budú otvorené tak, ako ordinácie. Služba rýchlej zdravotnej pomoci robí non-stop. Verejnokomunálny podnik Čistoťa od 1. do 7. mája nebude vynášať smetie z domácností, budú vyprázdňovať iba veľké podzemné kontajnery. Tržnice budú počas prvomájových sviatkov riadne otvorené a počas Veľkej noci budú zatvorené. Pohreby nebude možné vykonávať 1., 3. a 5. mája. Parkovanie bude bezplatné od 1. mája do 7. mája do 7. hodiny ráno. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia bude zatvorený. Prípadné poruchy môžete hlásiť na čísle 310 330 Stará Pazova, 321 265 Nová Pazova a 340 370 Staré Bánovce. Dopravný podnik Lasta bude sa riadiť nedeľným grafikonom a od 7. mája začne s riadnym harmonogramom. Zatvorené budú aj škôlky, školy, banky, knižnice či pošty. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny zverejnila výzvu na predkladanie žiadosti o udelenie nenávratných finančných prostriedkov na optimálne vytvorenie podmienok pre ochotnícku činnosť a aktivity slovenských kultúrnych ustanovizní, mimovládnych organizácií a spolkov v Srbsku na rok 2024. Využitie príspevkov môže byť zamerané na optimálne vytvorenie podmienok pre ochotnícku činnosť a aktivity slovenských kultúrnych ustanovizní, mimovládnych organizácií a spolkov v Srbsku. Cieľom je podpora bežných programových aktivít, skvalitnenie podmienok či budovanie infraštruktúry. Právo zúčastniť sa majú registrované slovenské kultúrne ustanovizne, združenia a spolky. Prihlášky je potrebné zasielať do 17. mája na adresu Národnostnej rady v Novom Sade.
Víkend bol bohatý na podujatia, v krátkosti spomenieme viaceré z nich. V piatok sa vo Vojke v základnej škole Milan Hadžič konal tradičný veľkonočný predajný bazár, do ktorého boli zapojené deti. Ako povedala učiteľka Anka Sabová, už tradične sa zapájajú všetci žiaci od 1. do 8. ročníka. Tohto roku si osmaci chceli trošku oddychnúť, lebo ich čakajú maturitné skúšky. Na predaji boli všelijaké dekorácie, kraslice, košíky, zajačiky, ale aj slané a sladké pochúťky či citronáda. Aby sa tovar dobre predával, nechýbali slogany ako Lepa roba, morada se proba, alebo Cena mála, nie šala. Návštevnosť bola rekordne vysoká a utržené peniaze budú, po dohode s rodičmi, využité pre potreby školy a ako donácia na výlety a maturu. Niekoľko desiatok motorkárov, mopedistov a kvadistov, teda štvorkolkárov, sa v sobotu stretlo pred obchodným centrom BIK v Novej Pazove. Témou stretnutia bola bezpečnosť v premávke a organizátorom podujatia boli Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova, lokálna samospráva, policajná stanica Stará Pazova a obchodné centrum BIK. Návštevníci mali možnosť pozrieť si edukačný film o bezpečnej jazde. Príslušníci dopravnej polície realizovali krátku prezentáciu o dôležitosti používania ochranných pomôcok. Policajti na motorkách predviedli jazdu medzi kužeľmi a na improvizovanom poligóne si túto disciplínu vyskúšali aj účastníci so svojimi vozidlami. Tí najúspešnejší získali prilby. Podujatie sa skončilo spoločným defilé ulicami Novej Pazovy. Už 1,10 ročie združenie Žijeme spolu Oáza Golubince oslavuje Deň planéty Zem. Je to jedna z príležitostí, pri ktorej sa tu stretávajú osoby s poruchami v rozvoji z rôznych krajov Srbska, aby sa spolu zabavili, niečo nové naučili a kamarátili sa v príjemnej atmosfére. Tentoraz nechýbal hudobno-zábavný program, hral sa tu šach, pikádo, basketbal, ale prispelo sa aj ku krajšiemu životnému prostrediu, recyklovalo sa, sadili sa kvety, varil sa aj guláš a počasie im k tomu prialo. Oáza v Golubinciach je bohatšia o jeden nový teleskop, preto sa zo združenia rozhodli, že si tu urobia jednu malú astronomickú stanicu. Organizovanie takéhoto programu podporil sektor pre ochranu osôb s invaliditou Ministerstva práce. Pre ilustráciu, Oáza Golubince bola pripravovaná od roku 2013 a otvorená bola práve na Deň Zeme 22. apríla 2014 a v týchto priestoroch môžu dočasne alebo aj trvalo tráviť svoj čas osoby s invaliditou s cieľom rozvíjať svoju samostatnosť v živote a pri práci. Slávnostným defilé ulicami Nových Bánoviec začalo podujatie s názvom Vojvodinská tradícia, kde sa stretlo vyše 100 účastníkov zo 6 spolkov z rôznych krajov Vojvodiny, Mošorina, Vilova, Irigu, Gospodiňaca, Zemunu a domáci z kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič. S hrdosťou predviedli svoje bohatstvo a autentické prvky ich tradície. Centrálny program sa konal v Dome kultúry, na pódiu sa predviedli najmä deti a mládež a podujatie má putovný charakter, čo znamená, že v blízkej budúcnosti sa podobné akcie zopakujú aj v ostatných prostrediach, odkiaľ pochádzajú účastníci. Združenie športových rybárov Liňak Nová Pazova v spolupráci so Srbskou pravoslávnou cirkvou, organizáciou rezervných vojenských staršinov Nová Pazova, miestnym spoločenstvom Nová Pazova a obcou Stará Pazova zorganizovali včera 23. rybolovecký zraz. Už tradične viac ako 20 skupín súťažilo vo varení najlepšej rybacej polievky, prebiehala aj súťaž o najlepší pôstny koláč a o dobrú atmosféru sa postarali aj mladší členovia kultúrno-umeleckého spolku Mladosť Nová Pazova. Tohto roku tu boli aj dve novinky. Jednou z nich je tá, že rezervní vojenskí staršinovia sa postarali o viacero športových súťaží a druhou, že prítomní mohli si nechať preveriť svoj zdravotný stav vďaka projektu Zdravšie starnutie, ktoré organizuje Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s ďalšími partnermi. Záver podujatia patril bohoslužbe v chráme Svätej Petky v Novej Pazove.
Víkend a futbal v 25. kole srbskej ligy skupina Vojvodina. Jednota na hosťovaní v Rume zvíťazila nad klubom 1. maj 3-0. O mladý Nadz v Nových Bánovciach prehral s borcom zo Šajkáša 1-2 a Podunavac hosťoval v Pančove, kde prehral s Dynamom 1945 výsledok 0-1. O mladý Nadz je teraz v tabuľke na 8. mieste, Podunavac 10., jednota 12. Vojvodinská liga skupina Juh. Radničky v Novej Pazove zvíťazil nad Indexom Nový Sad 5-1. Dunaj prehral v Beočíne s Cementom 0-1 a Jadran v Rumenke remizoval s jednotou 1-1. Radničky je na 8. mieste, Dunaj 9., Jadran 10. Sriemská liga Sremac vo Vojke zvíťazil nad Krušedelom 5-2 a aktuálne je 11. v tabuľke. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy v treťom kole play-outu zvíťazili nad súperkami z klubu Nice z Nišu výsledok 29-28 a tým si zachovali tretiu pozíciu v tabuľke. Za najlepšiu hráčku zápasu bola vyhlásená Ďurdina Vučetičová z Novej Pazovy. Najviac gólov 7 dala Tina Pauničová z mladosti Nová Pazova a jej kolegyne Nikoleta Lazarevičová a Nikolína Čurčinová po 6 gólov. Ďalší zápas ich čaká vo štvrtok 2. mája. Mladosť bude hosťovať v Arandelovci, kde sa o 19. hodine stretnú s klubom Bekament. Podľa meteorológov zajtra bude v Starej Pazove polooblačno, prevaha slnka, oblakov menej, najmä popoludní a čo sa týka teplomeru, bude príjemne od 13 do 23 stupňov. Silnejší vietor zafúka priamo z východu rýchlosťou okolo 33 až 35 km za hodinu. A na záver meninoví oslávenci. Dnes vo Vojvodine oslavujú Dobrúotka, Lea a Leo, zajtra Miroslava. Pondelkové správy končia. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.